Prvé moje kožené kopačky boli Adidasy, Copa Mundiali, ktoré sa vyrábajú doteraz. A to si pamätám, že otec mi ich doniesol a boli o 3 čísla väčšie. Čiže ja som si musel dávať do nich toaletný papier, aby som v nich normálne mohol ako fungovať alebo hrať futbal. Takých momentov bolo v živote naozaj veľmi veľa, kedy som to chcel zdať a vtedy samozrejme boli to ťažké chvíle, ale to patrí samozrejme k tej ceste toho športovca a mali sme v rodine takú situáciu, keď sme naozaj nemali peniaze a bolo to náročné. Keď som bol na strednej škole, tak prišla taká kríza alebo taká fáza, kde som trošku rozmýšľal, že či ešte pokračovať v tom futbale, že mal som také myšlienky, že s tým seknúť. Ale som si to všetko vydrel, ale ako tiež nemali sme, že nejak veľa peňazí, že som mal všetko, proste mal som to, čo mi rodičia dokázali zabezpečiť a musel som si to vážiť od malička, že proste to, čo mám, na čo máme v tom momente, tak to musím mať a s tým musím pracovať a ostatné proste som si musel vydobiť sám. Myslím, že v tej generácii alebo v tom ročníku so mnou bolo viac chalanov, ktorí boli možno talentovanejší ako ja, ale asi nemali takú pevnú vôľu, ako som ju mal ja. Čiže pamätám si, že keď ešte na základnej školy boli rôzne výbery, kde za výbery okresu, výbery kraja, na ktoré som ja moc nechodil a tak som trochu závidel tým chalanom, ktorí chodili, ale myslím, že ma to tlačilo ešte viac do toho, aby som viac robil, aby som sa ja do takých výberov dostal, čo sa mi nakoniec aj splnilo. Že možnosť byť vzorom pre deti pre mňa znamená veľa, lebo viem, akú ja som mal životnú situáciu, aké to bolo pre mňa ťažké a naozaj možno deti potrebujú mať také možnosť sprievodcu a alebo nejaký ten vzor v živote. A myslím si, že šport má takú krásnu karmu, že presne, že koľko to dáš, toľko sa ti vrátia. To, že som ja vzorom teraz deťom, ma veľmi teší, pretože aj ja som mal svoje vzory, keď som bol malý, takisto som k ním zhliadal. Bol som šťastný na mäko z toho, keď som ich videl hrať a stále som sníval o tom, že aj ja by som tak chcel raz hrať ako oni alebo s nimi. A preto sa snažím byť dobrým vzorom, dobrým príkladom. Tak samozrejme, že ma to teší, ale na druhej strane si myslím, že je to aj zaväzujúce. Tak tú šancu na úspech má každý. Nebude to ľahké, ale každý tú šancu má, musí o tú šancu zabojovať, pretože takisto ako aj ja som možno nemal tie všetky dni iba svetlé, tak určite také dni, ktoré sa im bude možno menej dariť, alebo si budú mať možno nejaké iné myšlienky, tak takými sa nevyhnú aj oni, ale je dôležité, aby sa takými dňami preniesli, aby si za tým svojím snom išli a ja im budem držať palce, aby sa im splnil.